Môžete ísť. Ideme za ním pomaly. Moje povolanie je u nás na Slovensku veľmi špecifické. V prvom rade z tohto, že Slovensko nie je sused a nesusedí so žiadnym morom. Sme suchozemská krajina. Tým pádom takýchto lodných kapitánov a námorníkov u nás nie je potrebné až v takomto hojnom počte. Som lodný kapitán. Môj život je spojený už veľa rokov s vodou, či už s morom, kde som pôsobil 5 rokov na Jadranskom mori. Plavil som sa na nákladnej lodi medzi Chorvátskom a Talianskom. Odtiaľ som sa dostal na vnútrozemské vodné cesty, tak sa volajú tie rieky, ktoré sú, my ich takto voláme. Dlho rokov už pracujem na takejto vodnej ceste v Bratislave, čiže 10 rokov pracujem na nákladnej lodi, nie na mori, ale na Dunaji. Riadím nákladnú loď, ktorá preváža tovar z Bratislavy buď do Viedne, alebo ešte ďalej, to je vlastne proti prúdu toku Dunaja, alebo v smere toku Dunaja, to je smerom na juhovýchod, dole do Maďarska, do Budapešti. Prečo si prešiel z námornej plavby na osobné lode, ktoré prepravujú ľudí po Dunaji? Tak z námornej plavby som prešiel už preto, lebo človek chce skúsiť všeličo. Na mori je námorník dlhodobo. Ide na 2, na 3 mesiace, na pol roka, niekedy až na 8 mesiacov je preč od rodiny, od Slovenska a je v podstate stále na lodi počas tejto plavby. Tých 5 rokov, ktoré som absolvoval na takejto lodi, mi stačilo na to, aby som pochopil, že chcem vyskúšať aj niečo iné. Môže také povolanie ako by vykonávať aj ženy? Jasné, že takéto povolanie môžu vykonávať aj ženy. Pracuje mnoho žien aj v armáde na vojenských lodiach. Poznáte to určite aj z filmov, s tým, že sú tam ako zamestnané ako obslužný personál na veľkých lodiach. Buď sú to vojenské lode alebo turistické lode. Buď sú tam zamestnané ako dôstojničky, ale veľmi dôležitých prípadoch sú ako zamestnané ako kapitánky. Ja by som chcel vám priblížiť jednu ženu, je to Slovenka, je to Košičanka, volá sa Julia Lorencovičová. Táto žena v súčasnosti pracuje na námornej lodi, ktorú vám teraz takto ukážem. Je to veľká námorná loď. Táto loď preváža tovar po oceánoch a táto žena začala ako čašníčka v reštaurácii na výletnej lodi, ktorá prevážala cestujúcich po moriach. Prepracovala sa až na funkciu prvého navigačného dôstojníka na takejto námornej lodi. Čiže Ako a kedy vznikla lodná doprava na Dunaji? Takže lodná doprava na Dunaji má dlhú históriu, môžeme spomenúť až 2000 rokov dozadu, keď rímske vojska, už vtedy sú náznaky o tom, že rímske vojska prepravovali svojich vojakov na lodiach smerom hore na sever do strednej Európy. Spätne sa prepravoval tovar v smere toku zo strednej Európy dole na juhovýchod, smerom až do Čierneho mora, kde ústí Dunaj. Opačne, vzhľadom na to, že lode vtedy nemali a nedisponovali žiadnym motorom ani motorovou silou, boli využívané kone, čiže koňská sila, kôň sa zapriahol, niekoľko desiatok koňov sa zapriahlo a pekne po brehu ťahali proti prúdu loď na lanách a
a na ľudí bolo množstvo tovarov, hlavne z Orientu. Rôzne koreniny, rôzne cennosti, ale všetko to bolo smerované prepraviť tovar z orientálnych krajín smerom na sever. S vznikom motora párneho alebo spaľovacieho sa takáto doprava uľahčila, preto tieto motory sú využívané v lodnej doprave a lode prepravujú aj proti prúdu, aj v smere prúdu, aj tovar, aj ľudí, aj cestujúcich. Čiže lodná doprava má veľmi a veľmi veľkú históriu. Ako sa podľa vás bude vyvíjať vaše povolanie v budúcnosti? Ako vidíte jeho budúcnosť? Myslíte si, že na Slovensku bude v budúcnosti potrebné povolanie lodného kapitána? Takže moje povolanie v budúcnosti sa určite bude vyvíjať viac a viac. Tak, ako sa bude vyvíjať preprava tovarov, v súčasnosti ľudia potrebujú pre svoje potreby stále viac a viac tovarov. Ľudia radi cestujú, čiže stále viac a viac sa premiestňujú. Určite bude rozvoj takéhoto povolania v budúcnosti sa bude rozvíjať tým pádom viac. Doprava a preprava medzi rôznymi mestami a štátmi, lodná doprava zaručí, že je to vlastne ekologickejšia doprava. Tak ako som vám vravel, v počtoch tón, že jedna loď prepraví 1000 tón, tým pádom 50 kamionov nemusí cestovať a prepravovať tovar po tých našich cestách. Ďalšie. Čo musí vedieť takýto kapitán? Vzhľadom na to, že loď nie je jednoduchá vec, takýto kapitán musí poznať svoju loď od začiatku do konca. Čiže každú skrutku na lodi musí poznať. Musí mať veľmi veľké skúsenosti s pristávaním, s vyplávaním takejto lode z prístavu alebo do prístavu. Musí poznať, ako sa správa takáto loď počas plavby. Najnáročnejšie počas nepriaznivého počasia, počas vetra, počas búrky, hlavne v noci. Čiže musí vedieť, okrem toho, že pozná svoju loď, aj musí mať navigačné schopnosti, musí vedieť navigovať loď v tme počas prístrojov, čiže musí poznať celý prístrojový arzenál, ktorý loď má. Čiže toto povolanie je veľmi náročné na vstrebanie veľmi veľkého množstva informácií. Takýto lodný kapitán tieto informácie v podstate získa tým, že prejde od jednotlivých funkcií až po vyššie, až na tú najnáročnejšiu, čiže hlavného kapitána v lode. Je na ňom zodpovednosť celého plavidla a všetkých cestujúcich alebo tovaru, za ktorý zodpovedá. Aké vzdelanie vlastne musí mať lodný kapitán? Lodný kapitán musí mať vzdelanie technického charakteru, musí absolvovať niektorú z lodných fakult. Takáto škola na Slovensku existuje, je v Žiline, Vysoká škola dopravy a spojov, katedra lodnej dopravy. Ale nie je nikdy napísané, že takýto kapitán nemôže študovať aj v inom štáte. Je mnoho škôl v Poľsku, v Nemecku a v Rusku. Čiže... Čo vás baví na vašom povolaní a prečo ste sa rozhodli byť lodným kapitánom? Takže na mojom povolaní ma baví to, že milujem vodu, tým pádom vodnú dopravu. Voda je život a premiestňovanie po takejto vode som od malička mal rád. Lodným kapitánom som sa stal na základe všetkých týchto skúseností, ktoré som absolvoval pred chvíľou, ktoré som spomínal. Ďakujeme vám za váš čas a za sprostredkovanie informácií o vašom povolaní.